Slovenská opozícia sa ocitá na dôležitom rázcestí. Líder najsilnejšieho opozičného subjektu, Michal Šimečka, predstúpil pred verejnosť s víziou, ktorá má ambíciu prekresliť politickú mapu krajiny. Hnutie Progresívne Slovensko totiž oficiálne volá po spájaní síl. Šimečka v tejto súvislosti použil silnú metaforu. Jeho hnutie by chcelo byť akousi archou pre tie politické strany, ktoré sa dlhodobo pohybujú v nebezpečnej zóne okolo 5 až 7%, teda priamo na hranici zvoliteľnosti do Národného parlamentu. Logika tohto kroku je jasná. Roztrieštenosť hlasov v minulosti opakovane viedla k tomu, že tisíce voličských lístkov prepadli, čo v konečnom dôsledku upevnilo moc súčasnej koalície. Progresívci si uvedomujú, že ak chcú v budúcich voľbách reálne pomýšľať na zostavovanie vlády, nemôžu si dovoliť luxus izolovaných ostrovov s nízkymi preferenciami. Reakcia zvyšku opozičného spektra je však zatiaľ prinajmenšom zdržanlivá. Väčšina strán nateraz deklaruje ambíciu zabojovať o voliča samostatne, obávajúc sa straty vlastnej identity v tieni silného partnera. Jedinou výnimkou je nateraz mimoparlamentná strana Demokrati. Ich podpredseda Michal Kiča otvorene priznal, že diskusii o spolupráci sa nebránia. V hre sú podľa neho viaceré scenáre, od vytvorenia predvolebnej koalície až po spoločnú kandidátku, ktorá by eliminovala riziko prepadnutia hlasov demokratického voliča. Pre demokratov, ktorí sa v prieskumoch pohybujú práve na spomínanej hrane, by spojenie s Progresívnym Slovenskom mohlo znamenať bezpečnú cestu do parlamentu. Na druhej strane, pre hnutie pod vedením Michala Šimečku je to príležitosť absorbovať skúsených politikov a odborníkov, ktorými demokrati disponujú, a zároveň vyslať signál o schopnosti spájať rozhádaný tábor. Ostatné opozičné subjekty však zostávajú nateraz v defenzíve. Obávajú sa, že archa Michala Šimečku by sa mohla zmeniť na politický vysávač, ktorý ich značku definitívne vymaže z mapy. Politológovia upozorňujú, že čas na definitívne rozhodnutie sa kráti. Otázka spájania tak zostáva najväčšou výzvou pre demokratickú opozíciu v roku 2026. Podarí sa Šimečkovi presvedčiť partnerov, že v jednotne je sila, alebo zostane jeho ponuka len nevypočutým volaním v politickej búrke? Mali by sa menšie opozičné strany spojiť pod krídla Progresívneho Slovenska, alebo je dôležitejšie, aby si zachovali svoju jedinečnosť aj za cenu rizika, že sa nedostanú do parlamentu? Napíšte mi svoj názor dole do komentárov. Táto diskusia bude pre budúcnosť Slovenska kľúčová. Ak vás zaujíma zákulisie politických dohôd, dajte videu like a kliknite na odber. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa pri ďalšej analýze.